Takže čaute, to je Lingo LP a vítám pri novom dieli z Geometry Dash. Tento diel, chcel som povedať, že v minulom diele som tak šušťal a také. Za to sa veľmi ospravedlňujem. A ešte, že sa mi sekajú videá. Neviem, prečo sa mi sekajú, musím to nejak vyriešiť. Takže uvidíte, jak dneska to dopadne. Takže ideme si dať nejaké levely. Rozprávám tak rýchlo, lebo nemám až tak veľa času. A nesrandujem, len mám už to sere. Teraz to po tretí raz natáčam. Lebo poprvýkrát volá mi mama, po druhýkrát volá mi oco. Po tretíkrát dúfam, že mi nikto nebude volať. Keď mi bude takto volať, sa odstrelím. Ale čo už, spravím to pre vás. Idem spraviť Dora Bae Basic. Dora Bae Basic. Dora Basic 7 Volume 2. Som zvedavý. Kurva! Pardon. To som vážne nechcel. Takedy mi ujde. To like, continue. Dobre. Takže si dáme nejaké WTF. What the fuck? What the... Yeah. This is the best level. Podľa mňa je najlepší level. Mne sa také level úplne najviac páčia. Také levely mám rád. Hovno, levely sú oni. WTF logika. Poľak alebo Rus. Alebo Slovák. Neviem. To každý... You do this? No nie, vieš čo? Ani neviem. Podľa mňa som to nezarobil. Hard na 3 coiny. Level WTF. Auto, le. To som asi dogabal. Fakt. Nechajme si ten level. Tak prísť. Takže trošku strpenia.
Really? Really? Tak toto ne. Nie, už sa mi to začína lagovať. Dobre. To bol fakt ako trošku retarded level. Invisible, what the fuck? XL? Dáme si tieto. Ship challenge. Pre mňa nič nie je challenge. OK. Možno si to dať v praktikmode. OK, prepáčte, že som bol tak ticho. Ale neviem. Fakt ja neviem, prečo som bol tak ticho. To čo je za level? Ale ne, fakt, prepáčte, že som bol tak ticho, neviem prečo som bol tak ticho. Bol som nad niečím rozmýšľala, nad takým tajným, čo vy nemôžete vidieť. No, nemôžete, nemusíte. Joj! Ty vole. Nie. No už. No. Taký krátky. The Fed Rat. Welcome to Jurassic World Demo. Jurský park. Mňa rozplakala tá pesnička. No, dobre. Tak tu by som to už ukončil. Dúfam, že zase sa mi nestane. Teraz mi spadol mobil, nechťaz. Dúfam, že zase
sa mi pokazí video alebo dačo také. Dúfam, že sa mi to už nestane. No ale čo už. Keď jej, tak budem musieť no, bohužiaľ. Takže, keď sa vám páčilo toto video, môžete mi zlepšiť deň palcom hore. Alebo mi môžete zlepšiť deň, keď mi napíšete nejaký pekný komentár. Tak zatiaľ. Čau.